Ale ja nepoznám ako veľa vecí, veľa otázok, proste nepoznám odpovede. Elegantný príklad. Minulý týždeň zazvonil pri našej bráne pán, dobre oblečený, v strednom veku. Som ho videla na kamere vo vnútri, tak hovorím, možno niečo tak som potrebuje, tak som išla, otvorila som a on mi položil presne takúto otázku, že či ma niečo trápi, že či potrebujem s niečím pomôcť, že on odpovie na moje otázky, tak som sa prelakla, lebo mi bolo hneď jasné, že je to svedok jahodov, ako ho volá moja dcera. A hovorím, to ja musím nejako urýchliť túto debatu, tak sa ma opýtal, že čo by ste tak ako teraz, čo vás teraz tak najviac trápi? A ja mám, viete čo, že mi zhorí kačka v rúre. Som si myslela, že toho odradí a hneď odíde, ale on ako keby nepochopil alebo nechcel a povedal, ďalšia otázka zniela, ale čo, no dobre, ale čo by ste tak potrebovali? Ja hovorím, lokše, lebo mali len knedle. A trvala som stále na svojom a on už potom už vedel, že je zle, tak povedal, dobre, ja sa ešte zastavím, ma podoblial a povedal, ale dám vám predsa nejakú brožúrku, lebo potrebujete na sebe pracovať a tá sa volá Prebuďte sa. Čítam deň a noc to čítam, ani nespím. Keď si povedala Prebuďte sa, tak som si spomenul na svojho bývalého suseda, ktorý bol lekár a bol ponočnej. Ledva si ľahol a hneď mu zazvonil niekto z tých svedkov Jahodových, jak ty im hovoríš. A zvonili, tak on stál a taký rozospatý, unavený otvoril dvere a oni mu povedali dobrý deň. My sme svedkovia Jehovovi, on povedal, čo, žení sa? Ale určite, prepadila, teraz mi prišlo na um, že sú ľudia, ktorí sa s nimi rozprávajú, Ježiš, teraz ma môj muž zabije ma asi, ale on to rád. On normálne, a prečo nie? Tak nech mi to vysvetlí, ja sa teda opýtam, tak som zvedavý, čo mi na toto. On sa s nimi vážne, a keď sme ešte bývali v paneláku, to nezabudnem nikdy, na 13. poschodie vyšli, pekne sa vyviezli, víťom dve ženy, svedkyne Jahodové, zazvonili a ja hovorím, Juž Maria, ideme obedovať, nedeľu, hovorím, čo toto je, a ja ich vybavím a tak odišiel, ja varím ten obed, 5 minút, 10 minút, nič, tak hovorím, tak už čo toto je, tak ideme obedovať, tak vidím pre tie dvere a tam tie dve svedkyne opreté o stenu na zemi, zničené na čisto. A môj muž, ja vám hovorím, že nikdy v živote už k nám neprišli. On to má rád. Ale no. To som sa práve akože som sa na to nadviazať, že tí svedkovia Jehovovi veľakrát riskujú, lebo oni nevedia, ku komu, v akom rozpoložení prichádzajú. Si predstavte, že by došli k tej Melaninej kamarátke, že trápi vás niečo, mám pipinu v ohni.